Хоть хцеш бить щасний день, випи собі вина. Хоть хцеш бить щасний рок, поможе ті жена. А хоть хцеш бить щасний цілий живот, ход на рибі. Čítal jsem knihu moudrosti, nikdy ju nedočítám. Chlapčenstvo moje, ponorené do modrých pastvín, do modrých výšok, trávy pastvín, zaliaté celým váhom. Isté, že počujem. Aj ja. Ticho, prosím. Som rada, keď si vzájomne pomáhate. Ale nie je pomoc ako pomoc. Chod si sadnúť a básne sa láskavo douč. Na budúcu hodinu pokračujeme a bez vzájomnej pomoci. Ideme, mládež, ideme! Na diskotékách viete tancovať celé hodiny, čo? A tu nie ste schopní ani kolečko prebehnúť. Poďme, poriadne zakopávaj! Aj ty, počuješ? Poďme, poďme! Aj ty, Martin, u mňa nikto nie je výnimka. Poďme, poďme!
No dobre, mládež, dobre, na začiatok by to stačilo. Teraz nasleduje obľúbený podpor ležmo. Ty vystúk. No poďme. K zemi. A ideme na to. Raz. Dva. Tri. Štyri. Telo drž v jednej rovine. Nevypúčaj zadok. Veď ich umorí. Osem. Nie ich, ale jeho. 9, 10, 11. Počujete ma? Nevypúčajte zadky. Guten Tag, Frau Lehrerin. Setz euch. Ruky ďalej od seba. Ruky, nie nohy. Ja z vás urobím chlapov a nie nejaké padavky. No poďme. Hore? Hore, zaber. No idem, idem, idem. Myslela som, že Klemo je inteligentnejší. Pôjdeš večer na koncert? Nie. Škoda, dostala som dva lístky. Nehnevaj sa, ale nie. Ideš? Nemôžem. Objavil som nový zdroj. Aj ty si zblbol tým zberom ako Paľo. Nie. Najuka. Myslíš si, že ho vyberú? Nikto nikoho nevyberá. To je súťaž. Á, poznáme. Čo tým chceš povedať? Martin, poď sem. Dobrý deň. Ahoj. Čo povieš? Parádny kus však. Kto ho chytil? Kalaš. V slnečnej zátoke. Ale tam je predsa zakázané loviť. Je a nie je. Ako pre koho? Keep going.
Ja tie lístky nemám. To nemyslíš vážne? Nenechali mi ich. No teda, to je výborné. Moment. Na svete žije asi miliarda ľudí, ktorí hladujú. Iba v Južnej Amerike zomiera hladom každú minútu jedno dieťa. A v Afrike je ich na dne 50 miliónov. Pozri sa, Martin. Tvoja mama robí v propagačne. Pre ňu by to nemal byť problém. No dobre. Čože, koľko? 8. 8? Ďakujem. Ahoj. Fajn. Čo, mladý, koľko si dnes zarobil? Viete, že to nerobím pre peniaze. Skoro som zabudol ten tvoj zber. No, dovidenia. Ahoj. Moment, mládež, moment. Kedy sa mienite zapojiť do zberu? A už sme doma. Čo s tým máme ešte my? Na túto tému nemienim s nikým diskutovať. Ste poslední. Do konca týždňa mi každý donesie aspoň záväzok. Prepáčte, súdruh, učiteľ, mám zbor. Do konca týždňa. Lida! Lida! Čo je? Ponáhľaš sa na skúšku? Nie. Okolo končím.
Nezvládnem jedno aj druhé. Aký zmysel má spievať pre prázdne stoličky? No aký? Keď jedného dňa my vyjdeme pred publikum, uvidíš, čo sa bude diať. Včera si videl, čo je správna hudba, čo dokáže urobiť s ľuďmi. A spevokol? Tam iba cvičíš, skúšaš, ničíš si hlasivky. A čo z toho? Tamtí sa trápia aspoň pre peniaze. Na žiadnu hotelovku by som nešla. Otravovať sa s ľuďmi, celý život ako moja mama, to ma teda neláka. Je nikomu neublížite, ale vám ubližujú. Ani deti. A čo tam mám ešte napísané? S tebou je teda zábava. Môžeme ísť spolu na ryby. Ak chceš, môžeme sa aj spolu opaľovať. Dnes? Mhm. O 4:00 pod lodenicou. A prinies aj knihu s tou básňou, aspoň urobíme niečo užitočné. Prišla neskoro. Ahojte. Idem na ryby. Kam ideš? Na ryby. Aha, na ryby. Otec príde v noci, nemusíš ho čakať. V chladničke máš vajíčka, voľa čo si urob. Toto je pre tetu Helu a toto pre susedu, nepopleť to. A ozaj, ak bude telefonovať pán Horvát, tak mu povedz, že všetko je zariadené. Na magičci sa pýtala? Prečo? Prímačky som urobila výborne, dohodli sme sa, že ak... To ešte nič neznamená. Ako? Pozri sa, Lidka. Tá tvoja škola nás možno bude stať oveľa viac, ako ten tvoj magič. No ale to nie je fér. Dohodli sme sa, že ak príjmačky urobím... Uprať to tu večer, dohodli sa ti ohlásim. Že ak príjmačky urobím... Čo stojíš a zase rozpráváš? Prosím ťa, buď doma, nikam nechoď, ahoj. Bojovnica kráľovská. Neznesie nikoho okrem seba. Každého zožerie. Nevedela som, prepáč. Bola taká pekná. Chcela som ti urobiť radosť. Sa ti podarilo. Thank you.
čiže vám berie? Ešte iba ovoniava. Dokedy chcete čakať? Neboj sa, chlapče. Času dosť. Seknite! Dobre, pozriem sa jej na zuby. Stále nič? Nie. Všetky dobré miesta musí vyňuchať. Veď môžete brať iba dva kusy. A tie vaše sú aj tak všetky podmierečné. Ja by som ich púšťal. Púšťal? Odkiaľ mám vedieť, ktorá je podmierečná a ktorá nie? To vidí na dno. Snad nie ty. Na. Tu máš, ber. Ja ich mám dosť. Nehambí sa, ber. Tuším, máte učňov, Hanus. Čo ich neodoženiete? Iba čo vám ryby plašia. Ale nech sa niečo naučia. Kto ich má učiť, keď nie my skôr narodení, no nie? Toto je čie? Nehambíš sa. Daj mi povolenku a udicu vyťahni. Počuješ? Povolenku. Zajtra prídeš na výbor. O štvrtej. Dovidenia. Servus, Igor. Nevedel si ju schovať trubíroch. Aj tak už bola dávno grogy. Nebránil však. Na čo? Akože na čo? Nie som bonzák. Aký bonzák? Hanus mal tých malých rybičiek plný plecniak. Prečo si im to nepovedal? A komu? Im? Nebuď smiešný. Poď, lebo zmeškáme. Vidíš ho? Nemôžeš vydržať. Radšej prestri. Vieš, že prímačky na hotelovku som urobila? Viem. Sľúbili ste mi magič. Dúfam, že slovo dodržíte. No. Ako ťa poznám, už vieš, že jaký však. A čo stojí? 1200 bonov. Prosím? Nie je najdrahší. Myslíš, že kradneme? To nie, ale ja ho chcem. Ale Lidka. No čo Lidka, čo? Obyčajný magič vám robí problémy. Čože?
Obaja robíte a pritom nie ste schopní ani byt poriadne zariadiť. Čo to vravíš? Keď ten magit nedostanem, na školu nepôjdem. Nikdy. No čo hulákáš? Vydrž! Ja ťa nechápem. Nikde nechodíš, s nikým sa nekamarátiš. Vieš, koľkokrát už Danka telefonovala? Už som jej povedal, že neprídem. Keď ťa niekto pozve na oslavu svojich menín, je vrcholne neslušné neprísť. Stalo sa. Baran. Počkaj, počkaj. Odkiaľ to máš? Staraj sa o seba. Keby sa každý staral iba o seba taký, ako ty by rozkradli celú republiku. Neprovokuj. Zabudol si, že máš podmienku? Poďme. Ja si obyčajný zlodej. Špinavý. Božko nikdy nič neukradol. A ani ja nie. Tu podmienku dostal za bytku. Somár. Pobil sa kvôli Alene. Nechápem, ako sa niekto môže byť kvôli babe. A je naozaj také veľké, ako sa hovorí? Čo? No more. Áno. Ryby sú v ňom tiež obrovské, však? Hm. Musím si urobiť harpunu. Čím skôr. Aj tak si myslím, že primárovi by sa to nemalo len tak ľahko prepiecť. Najprv tá udica, teraz Božko. Jasné, že si to s ním vybavím. Pomôžeš mi, nie? No, Miško, ukáž. Pozrieme sa, čo si nakreslil. To je krásne. Šikovný. Ale musíš dávať pozor. Celé ruky máš špinavé, vidíš to? Počkaj. Tak. Keď sa raz oči dohodnú uprostred ulic, viem, aj to sa stáva. Máme zas lásku náhodnú. Prišla a zmizne. Viem, aj to sa stáva, popil sme čas, nech sa neplaší, ako sa krásne mlčí. Popil sme čas, nech sa neplaší, pre ľahkosť tiel a duší. Nemyslela som, že tu nájdem niečo také. Čakala si vedeckú literatúru a fonendoskop, čo? Alebo dokonca kostru. Niečo podobné tu máš? Viem, čo si myslíte všetci. Nečuduj sa. Tvoj otec je primár. A mama vedúca v propagačnom? Nemyslela som to vzlom. Naozaj. Viem. Už som si zvykol. Musia ťa mať veľmi radi. Kto? No, vaši. Čo to stalo? Neviem. Ako sa to púšťa? Prepáč, to nie je pre teba. Čo to bolo? Nechaj to. No tak to pustí. Fantastické. Kde si to zohnal? Nie zohnal, ale nahral. Prichate. Á, samozrejme. Vieš, čo to je? Naša škola. A toto?
Čierna ulica. Naši. Pôjdem tadiaľto. A za tú lodenicu prepáč. Kam ideš? Domov. Zabudla si, že máme skúšku? Ani včera si nebola. Stalo sa niečo? Naposledy ste mi povedali, aby som sa rozhodla. Alebo spevokol, alebo kapela. Máte pravdu. Oboje sa nedá stihnúť. Chceš povedať, že so spevokolom končíš? Mhm. Dobre si si to rozmyslela. Súťaž sa ešte nekončí. A to poradie sa môže veľmi ľahko zmeniť. 40 je nič a 200 sa dá tiež dohnať. Keby si nemal otca vedúceho obchodu, bol by si niekde tu. Čo si múdry? Podľa správnosti by sa to nemalo rátať. Chceš povedať, že ja podvádzam? Počuješ? A ty čo chceš? Hádam, len nehľadaš svoje meno. Kvôli zberu sa predsa nebudem hrávať smetiska ako ty. Zmizni, ty frajer navoňaný. Som zvedavý, či dnes aspoň záväzok. No počkaj, hovníval. Toto ti nedarujem. Skoro mesiac chodia spolu. Hej, ale do kapely. Nie iba do kapely. Daj pokoj. Hlavne v kúpeloch a pri mlyne. Ujko, tam vám bolo železa? A koľko si ja to dostal? To tá súťaž. Ja to nerobím pre peniaze. Na súťaž? To hovor vieš komu? Tvojej materi. Ja. Keď príde na ryby v obyčajných ošuchaných šatách národný umelec, povedia, že je skromný alebo bohém. Ak sa tak zjaví obyčajný človek, povedia chudák, ba možno opilec. Ty si už dobrých pár rokov národným umelcom. Spravíme s tou básňou. Už ju vieš? Nie. Ani ja. Sú tu samé cudzie slova, vôbec tomu nerozumiem. Napríklad toto. Augur. Augury učili nás poznávať svet. Prosím ťa, kto je to? Alebo čo? Augur, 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 aha,
tu je to. Latinského pôvodu, rímsky kňaz, žrec veštiaci z letu vtákov, falošný človek, tajnostkár. Jasné? Mhm. No. Robím, čo bude v mojich silách. Toto odovzdaj na ornitologickej stanici. Ahoj, Martin. No pozri sa, no. Ten náš Palo úplne zošalel. No čo to sem vláčiš? To nemôžeš odviesť rovno do zberu, čo? Ale, mami, to je železná rezerva. S tou pôjdem posledný deň zberu. Chápeš? Chápeš. Nič nechápem. Čo by som mala chápať? Všetko je tu iba na mne. Vy ma raz dostanete do blázenca, uvidíte. Len nezabudni, že škola musí byť prvá v okrese. Neboj sa. Ahoj, Martin. Čo si sa zbláznila? Naši sú doma. Má Maggie Jaha. Prosím ťa, tichšie. Dúfam, že máš aj nejakú hudbu, nie iba vtáčiky. Hej, hej. Hm? Zatiaľ si zober toto. Chceš, aby som ti tam niečo nahral? No samozrejme. Dobre, donesiem ti to do školy. Zajtra? Áno. A čo ma tak ženieš? Už idem. Bojíš sa vašich, čo? Nie, prečo? Len tak. Čau. Vy banda jedna nepodarená! Viete, že ste na poslednom mieste v zbere? Ešte ste sa tu ani poriadne nezohrali a už budú s vami problémy? Ak si myslíte, že my, starší, budeme ťahať za vás, to ste na omyle. Veď kvôli vám naša škola nemusí vyhrať súťaž. Počul si ma?
Škola je váš druhý domov. A čo ona organizuje, to je pre vás sveté. Rozumiete? Tak teda. Zajtra každý z vás donesie aspoň 10 kg papiera. Jasné? Haló, poď sem, neboj sa, poď. A poď. Dúfam, že budeš spokojná. Musím ti povedať, že som dávno nezažila niečo podobné ako včera. Jednoducho si ma vyhodil. Nesmieš si to vysvetľovať zle, pochop, že... Pochopila som dokonale. Bojíš sa vašich ako nikoho. To nie je pravda. Ale je. Nie je. V poriadku. Dones kľúč od chaty, povedzme v piatok. Urobíme si mail. Ešte stále sa nebojíš. Nie. Čo to má znamenať? Čo to robíte? Čo si to dovolujete? Len sa pozrite, aký je špinavý a ako smrdí. Zmizni. Zmizni. Už aj vypadnete. Bicie. Ale ten repertoár treba zmeniť. Treba ho obohatiť skladbami, ktoré dnes letia. No, vlastne je to vaša vec. Držte sa. Počkaj. Decká, dnes skončíme. Ahojte. Kto sem pozval toho idiota? Kedy si vák tiekol priamo tadielto. Tadielto. Podľa všetkého aj pod našim domom počívajú kostry kapitálnych kaprov, čo u nás vyvolávajú taký nepokoj a lákajú nás k vode. Vieš, čo je to psychotronika? Myslíš magnetické zóny? Stačí vám. No a práve v tom je to. Oni vyvolávajú taký nepokoj a stav neovládateľnosti vlastného vedomia. Len ho v tom podporuj. Čo keby si sa začal venovať niečomu normálnemu?
Prečo nejdeš napríklad na diskotéku? Ďakujem. Udice som chytal do garáže. Kam ideš, na ryby? Nie. Prosím. Ahoj, to som ja, Martin. Stalo sa niečo? Nie, nič. Nejdeš na chvíľu von? Rada, ale nemôžem. Počúvaj, Martin, máš už ten kľúč? Zatiaľ nie, ale dúfam, že ho zoženiem. Čože? Hovorím, že bude, určite. Tak fajn. V piatok o 5 na kolonádnom moste. Ahoj. Janoš. Zrátal si si to? Tak zhruba. 930 kilov. Čo? Dobre. Ti
Ticho! Ticho, ukľudnime sa. No tak. Kalaš. Šestnáct ton. Thank you.
Martin? Vieš, kto to bol? Vydrž, hneď uvidíš. A vieš, kam teraz pôjdu? Zmizni. Nájdeš ich pri jazierku. Chceš byť šťastný celý život? Kľúče. Vidím, že si už nedokážeme povedať všetko. To je normálne. Ale ver mi, že nemá cenu, aby si kvôli niekomu kradol či podvádzal. Tak čo povieš? Pekná. Tu jej bude dobre. Čo? Čože? Ale predsa je tvoja. Nie, nie je. Prvý. Nájsť tie prvé tri slová,
to vykopíme, mladá pani. Čo ste sa zbláznili? Na čo ste to dovliekli sem? Súdruhovi Kalašovi som predsa povedala, aby to dal odviesť priamo na centrálnu skládku. Čo s tým tu ja budem robiť? Moment, mladá pani. No, nie, nie, v žiadnom prípade nie. Ale nám povedali, aby sme to doviezli k vám. Mňa nezaujíma, čo vám to povedal. Ja som vašmu riaditeľovi všetko jasne vysvetlil. Ale on spomínal ešte nejaké potvrdenky. Aj tie tam dostanete. Len už vypadnite, nevidíte, čo tu mám deti. Do tmy nebudem hotovať. Ešte sa tu aj s vami budem zdržovať. Neplačno. Chodte, už zmizni. My robíme iba čo. Už chápete, odkiaľ má tých 16 tón Jakub Kalaš? Alebo si myslíte, že on, riaditeľov syn, ich nazbieral vlastnými rukami? Žiaľ, podľa súťaže je rozhodujúce meno na potvrdenke. A samozrejme množstvo. Bez tých jeho tón by škola nemala šancu. Prečo sa o to zaujímaš ty? Pokiaľ viem, ty si nebol medzi prvými. Nejde o mňa, ale o tých, čo poctivo zbierali celé týždne. Viete, koľko nazbieral napríklad taký Palo Stacho? A ako? Na budúci rok je znova zber. Zariadíme to inak. Ako? No, inak, no. A Palo bude môcť ukázať, čo v ňom je. Môžeš mu to povedať. A čo keď sa znova objaví nejaký riaditeľov syn? Čo potom? No poď si moje, poď. Poď. No poď sa, slniečko, slniečko. Neplač. Nástupcom podniku zberných surovín súdruha Andraščíka a súdruha... Vieš, ak venujete s tými deťmi do Juhoslávie? Akými? No, víťaz mi z jednotlivých okresov. Kospríc. Áno. No, vidíš. ...nevýdanou aktivitou. Ktorá sa pochopiteľne prejavila našim víťazstvom celookresnej súťaži. Uznanie patrí vám všetkým, ako žiakom, tak i členom pedagogického zboru, ktorí svojou propagátorskou činnosťou popularizovali zber vo vašich radoch. No ale načo toľko zbytočných slov? Naša škola zvíťazila, ako už všetci dobre viete, a to so značným predstihom. Preto najlepší z vás dostane poukaz na prémiový zájazd do Juhoslávie v trvaní 2 týždňov. Na prvom mieste sa umiestnil žiak 7. A triedy Jakub Kalaš. Nazbieral rovných 16 tón, čím v rozhodujúcej miere prispel k celkovému víťazstvu našej školy. Gratulujeme. Jakub, poď. Prosím, synu Andraščíka, zástupcu podniku zberných surovín, aby odovzdal víťazovi zaslúženú odmenu. Nech sa páči. Gratulujem ti, chlapče. Len tak ďalej. Ďakujem, ďakujem. To vykopíme, mladá pani. Čo ste sa zbláznili? Na čo ste tu dovliekli sem? Súdruhovi Kalašovi som predsa povedala, aby to dal odviesť priamo na centrálnu skládku. Ja som vášmu riaditeľovi všetko jasne vysvetlil. Ale on spomínal ešte nejaké potvrdenky. Aj tie tam dostanete. Žiaľ, podľa súťaže je rozhodujúce meno na potvrdenke. A samozrejme množstvo. Bez tých jeho tón by škola nemala šancu. Prečo sa o to zaujímaš ty? Pokiaľ viem, ty si nebol medzi prvými. Nejde o mňa, ale o tých, čo poctivo zbierali celé týždne. Viete, koľko nazbieral napríklad taký Palo Stacho? A ako? Na budúci rok je znova zber. Zariadíme to inak. Ako? No, inak, no. A Paľo bude môcť ukázať, čo v ňom je. Môžeš mi to povedať. A čo keď sa znova objaví nejaký riaditeľov syn? Čo potom?